Dôsledky klimatických zmien v súčasnosti pozorujeme po celom svete. Čoraz viac si ich uvedomuje najmä generácia mladých ľudí, ktorí volajú po riešeniach. Ani Poprad nie je výnimkou. Viac o tejto téme priniesla odborná diskusia, ktorú v našom meste pripravila organizácia Globsec. Boj proti klimatickým zmenám oficiálne vypukol už dávnejšie. Nie každý mu však venuje dostatok pozornosti. Práve preto sa o globálnych problémoch tohto druhu hovorí stále viac. Organizujeme koncept diskusí pre verejnosť, ktoré sa nazývajú City Talks, robíme ich v rôznych mestách. Myslím si, že to je veľmi dôležité diskutovať na tieto témy, hlavne s odborníkmi. A to, že tých odborníkov my vlastne privádzame aj do týchto miest, podľa mňa aj to je pridaná hodnota. Posledné mesiace boli najteplejšími v histórii meraní našej planéty. Odborníci do budúcnosti varujú pred väčšími extrémami počasia. Skloňuje sa slovo kríza a po celom svete pribúda množstvo mladých aktivistov. Stále chýba veľké množstvo informácií a pochopenia tej témy, alebo hlavne tých vedeckých záverov, ktoré ako keby varujú pred tými hrozbami, ktorým čelíme. Ale mladí ľudia určite chápu, že to je niečo, čo sa bude dotýkať ich budúcnosti a pokiaľ nezačneme podnikať tie potrebné kroky, tak to ich budúcnosť značne ovplyvní. Na klimatické zmeny upozornili štrajkom len nedávno aj popradskí študenti. Riešenia však v mnohom závisia od politikov a opatrení, ktoré príjmu. Slovensku sa tak darí napríklad v znižovaní emisií. Najviac nám klesli v sektore energetika, čiže výroba elektriny, tepla a priemyselná výroba. Najhoršie je na tom samozrejme doprava. A to by som chcela teda povedať, že je jediný sektor, ktorom nám emisie od roku 90 narastli. Namiesto auta by sme mali využívať častejšie verejnú dopravu, bicykle či kolobežky. Aj na to však treba vytvoriť podmienky. Darmo budete chcieť chodiť dopravou, keď tá doprava nechodí, takže áno, samozrejme, to je, začína sa od tej politiky štátnej a potom môžeme aj na ľudí apelovať, aby teda využívali to, čo im štát ponúka. Diskusia na tému klimatických zmien sa konala v spolupráci so zastúpením Európskej komisie na Slovensku. Tá navrhuje potrebné opatrenia na európskej úrovni. 75% všetkých emisí pochádza zo spaľovania. To znamená, že sú tam veľké podniky, veľké elektrárne, teplárne a toto sú všetko veci, kde musia byť jasné pravidlá. Či už na národnej úrovni, alebo európskej, alebo dokonca v niektorých prípadoch aj na globálnej. To, že ani Popradčanom nie je budúcnosť našej planéty ľahostajná, potvrdili svojou účasťou. Stretnutie v Tatranskej galérii si nenechali uísť najmä mladí.